Minule tento podcast teraz tak venujem, že zase z pozorovania, hej, že čo som spozoroval i za poslednú dobu veľakrát. A to je to, že ľudia nevedia prehrávať. Hej. A ono, viem aj z čoho to pramení, alebo samozrejme zo svojho pozorovania, keď školím ľudí, alebo keď s nimi rozprávam, tak ľudia si väčšinou najmu nejakého školiteľa alebo nejakého človeka vtedy, keď prehrajú. Hej, alebo keď majú nejakú ťažkosť, alebo čokoľvek iné, čo robia dobre. Mojou jedinou úlohou je vtedy ich tam trošku akože lift upnúť, čiže vydvihnúť, hej, nič viac. Okay? Ale je to jak cez kopírák, je to, a vychádza to až z detstva. A to je, nazval by som to umenie vedieť prehrávať. Hej? Ale to umenie vedieť prehrávať je zvláštne v tom, že nikto nás neučil, ako prehrávať. Vždy, keď sme prehrávali ako malé deti, hej, alebo že keď napríklad, ja neviem, bola tam nejaká súťaživosť alebo čokoľvek iné, okay, tak v školstve OK, sú to nejaké zápasy a tak ďalej, ale myslím tak akože v reálnom živote, hej, tak väčšinou bola nám doručená nejaká taká pomoc. Hej. Čiže ty si napríklad prehral v podnikaní. Bol som v jednej takej reštaurácii, sa raz pamätám, prvého klienta, ktorého som mal, myslím, že sme sa už aj raz bavili v jednom podcaste o tom, bolo veľmi zaujímavé, keď som to točil ten podcast predtým, jak som to vnímal, a teraz, keď sa naspäť k tomu vraciam, okay, že jak to vnímam. Sedel som s jedným Turkom, hej, a robil som mu nejaké poistky. Okay, a on mi vysvetlil, že ako oni fungujú, hej, v podnikaní, hej, a vysvetlil mi, ako funguje, čo oni majú zaužívané, ako u nich v rodine, neviem, či všeobecne Turci, ale čo majú zaužívané. A jednou z vecí, ktorú robia v mladom veku pre svojho syna a tak ďalej, lebo oni sú podnikaví, stále podnikajú, hej, je to, že on mu zrieši podnikanie, ale úmyselne ho vtlačí do toho, že by zbankrotoval. Hej, veľmi rýchlo, že by prehral. Okay. To, čo ho on učí, je v skutočnosti to, že by vedel, to znamená, že podnikanie môže priniesť aj plusy, okay, ale zároveň aj mínusy. Hej. Môže mať tam zostupy, ale môže tam mať aj pády. Môže tam mať pekné veci, ale aj škaredé veci. Veľa ľudí, keď napríklad ide do podnikania, alebo do nejakej činnosti, alebo čokoľvek, ide tam s nejakou víziou, ide tam s niečím, čo chce. Problém je v tom, že nikto ho nepripraví, ako akceptovať prehry. A každý jeden, ktorý podniká, každý jeden, čo niečo dosiahol, okay, tak my už pozeráme na ten jeho tak akože dosah, čo dosiahol. Ale keď ja mal rozprávať o svojich prehrách, okay, ktoré sú už pre neho irelevantné, lebo prešiel nimi, hej, tak by rozprával dlhšie ako o svojich výhrách. Hej. V skutočnosti človek, ktorý vyhrá, je vlastne ten, ktorý nikdy nezakceptuje tú prehru nesprávnym spôsobom. To znamená, že ju akceptuje správnym spôsobom. My totižto nevieme vedieť prehrávať. My totižto vlastne, keď sa nám niečo nevíde, okay, my sme takí vzťahovační, zoberieme to na seba, okay, a začíname sa vzťahovať. Okay, alebo začíname pointovať. Okay. Nikdy pri prehre akéhokoľvek druhu, okay, že či je to emocionálne, biznisovo, tak, sa stane jedna jediná vec, že my ako ľudia hneď automaticky prehru bereme príliš osobne a bereme si ju k sebe, alebo ju akceptujeme, začneme hneď riešiť, prečo tá prehra je, hej, to znamená, prečo sa to deje, hej. Nie kvôli čomu sa stala, ale prečo sa deje. Hej? Prečo ja by som mal prehrávať. Totižto, my keď máme prehry, tak my si myslíme, že na to nemáme, že nerobíme, že robíme zlé, že nie sme na to, ja neviem, pripravení, hej? Že nie sme na to ideálni, okay? Že sú lepší a sú horší a tak ďalej. Predstav si napríklad milión úspešných podnikateľov. Keby každý išiel s obvodom, že existuje odo mňa lepší, nejdem do toho, tak je iba jeden úspešný podnikateľ, preto ich je milión. Okay? Tak ako oni uvažujú. Hej? Takisto aj v mojom biznise, alebo v každom jednom porovnávaní a tak ďalej. Ľudia nevedia akceptovať prehry. Jednoducho, keď dostanú nejakú ranu od života, a to poviem napríklad v biznise, ako takom, tak oni čo zrobia, to znamená automaticky najväčšiu chybu, ktorú robia, je to, že sa stiahnu. Hej. Idú to také jak svoje ulity. Okay. To je ako keď dieťa príde vonku, okay. Ja som hral C-čka niekedy. Okay. Ja som bol dobrý v C-čkách. Hej. To znamená, u nás na sídlisku, to znamená najväčší frajer bol ten, kto mal najväčšie reťaze C-ček kolo krku. Okay? Čiže človek, to znamená, vidieš vonku a napríklad máš hrste, napríklad máš 100 C-čiek, to bolo C-čko, G-čko, paragraf, rybička, poznám ich doteraz, rybičky boli veľmi dôležité. Ja som zobral 3 rybičky, to znamená, to boli jak 30 C-čiek, C-čko, najnižšia kvalita bola C-čko, G-čko to bolo už hrubšie, ne? To znamená, potom boli H-čka, H-čka, tie boli vo v tomto, rybičky to boli luxusné veci a paragrafy a tak ďalej.
vyjdeš vonku, okay, a ja som sa naučil vyhrávať už vtedy na sídlisku. Okay. To znamená, zobral som, to znamená svoje, problém bol, že moji rodičia mi nikdy nekupovali C-čka, hej, lebo C-čka som musel vyhrať. Okay. Vždy, keď som prišiel k niekomu na návštevu, to znamená, ty zoberieš C-čka ako malé dieťa, okay, a máš za hrst C-čiek, hej, poviem príklad 50 C-čiek. A keď ideš s niekým hrať, to znamená tie C-čka, tak zoberieš 10 C-čiek a on to vymení za 4 H-čka. A hrajete do tých jamiek, cupíkov, jedno s druhým a tak ďalej. Dáš 10 C-čiek, máš H-čka a zamenuješ a tak ďalej. Ja skoro každý deň, keď som hral, hej, nebal som sa riskovať, to znamená, išiel som do toho tak, ja som vedel, že tam bola tá výhra, to znamená, ja som nemal čo stratiť. Chápeme sa? Ja som doma nemal žiadne závesy, to znamená z C-čiek. Vysvetlím o chvíľočku s tými závesami a tak ďalej. Ja som išiel vonku a som išiel vyhrať. Ja som nikdy neakceptoval, že prídem domov bez nejakých rybičiek, H-čiek, C-čiek, paragrafov alebo čohokoľvek. Dokonca keď som mal, poviem príklad, ja neviem, C-čka na jednu hru, prehral som, potom som išiel do druhej hry, prehral som, do tretej hry, prehral som a do štvrtej som išiel tak, ako by sa nič nestalo v týchto troch hrách. Totižto, keď hraješ C-čka, tak čo robíš? Tie C-čka rozhadzuješ. Okay? Okolo tej jamky. Ne? Už tam je taká príprava. Ale keď tam príde niekto, kto je sebavedomý, to znamená hodí, aké by vyhrával, zaujímavé, že už na sídlisku bolo, že výhra alebo prehra bola vopred určená. Ja som nemal čo stratiť a hral som akoby vabank. To znamená, keď som prišiel od túto hrst C-čiek, to znamená, tak ja som vlastne si požičal od Ondreja Chromča vtedy dole, hej, to znamená pár C-čiek, to znamená, alebo od druhého suseda, hej, to znamená, hral som o tie C-čka, ale druhý mali veľké mešce, C-čiek a guličiek. Hej. Rodičia ich vždy supportovali, vždy ich podporovali. Hej. Vždy im prišli, že keď prehrali tie C-čka, čiže ja som bohatol na tom, že oni mali takú akoby podporu. Okay? Čiže keď prehrali tie C-čka, o nič neišlo. Ja som hral vabank. Zrazu za týždeň som mal veľké lance C-čiek. To znamená, som vyhral. Okay? Fakt. Potom som si dal druhý lanec C-čiek. Môžeš mať lance C-čiek, to znamená, poviem príklad, z C-čiek, z H-čiek, z rybičiek, z paragrafov mať lanec. To je niečo, že si fakt majster, to znamená v C-čkách v tej hre. Hra nebola, lebo každý dáva nejaké cupiky, strieľa alebo čokoľvek iné a tak ďalej. Hra bola hneď na začiatku vyhratá, to znamená, kto jak rozhadzoval, to znamená, jak pristupoval k tej hre. Totižto ja som nikdy neakceptoval prehru ako takú, ako nejaký pevný stav. Vždy som bral ako dočasný stav, ktorý tam bol. Dokonca boli tam aj takéto veci, že som vedel, že som vyšperkoval túto hru a je to aj spojené s tými prehrami, že keď pozoruješ už aj ako dieťa niektoré veci, tak keď si všimneš, to znamená okolo činžiakov boli rôzne diery, ktoré sme si vydlubali a do C-ček ten, kto dá posledné, bere všetky C-čka. Okay? C-čková hra, viete si to nájsť na Google. Ja som dokonca hral prvú hru, vedel som, že prehrám, druhú hru, vedel som, že prehrám, to znamená, prehral som, zobral. Tretiu hru vždy, to znamená, prehral. A vždy som si nechal vabank tú poslednú hru. Ja som dokonca vedel, že tú hru budeme hrať, poviem príklad, ešte 40 minút a že slnko bude o chvíľočku na neho svietiť tieňovo, že bude sa veľmi potiť, to znamená, vtedy prehra. A vtedy ho vyzvem, poďme hrať o všetko. Vtedy väčšinou prehrávali. Keď hraješ o všetko, ľudia sa boja hrať o všetko. Sa baja sádzovať o všetko. O nič nejde, je to len hra, tak som dostal, to znamená, takéto lance som mal na krku, prišiel si ku mne domov, to znamená na dverách som mal, to znamená, som si z toho zrobil závesy. To je disciplinovaná výhra. Prišiel ku mne spolužiak, to znamená, pozrel, wow, ty máš C-čiek dokonca závesa. To sú výhry. Výhry boli len preto. To znamená, že nikdy som prehru neakceptoval ako pevný stav a že sa týkala mňa alebo čohokoľvek. Ja som bol naučený vyhrávať. To, čo ma naučilo vyhrávať, je to, že som nemal zadné vrátka. V dnešnej dobe je problém to, že ľudia prehrávajú preto, že si sťahujú a majú ešte nejaké možnosti. Keby si začal hrať jednu hru, ktorá je už tvoja posledná hra, jedinečná hra, existenčná hra, už 100% by si ju vyhral. Hral by si ju až do konca, by si musel zomrieť, to znamená 100% vyhrávaš. To je ako s C-čkami. Ja som vždy išiel, to znamená do C-čkami. On ti dá logiku, že počkaj, už si mal závesy, to už som bol výherca, už to sa na mňa naveľovalo. Ľudia sa skôr báli, keď som išiel s tými C-čkami hrať. To znamená, že ideš už to bolo automatické, že som vyhral. Tak dneska idem v školy, je automatické, že ich dám hore. Dneska idem robiť to, je to automatické, to poviem postoj. A ten postoj je ten falošný obvod, ktorý ľudia, to znamená, keď prehrávajú, ten postoj nevedia zaujať. Niekedy to znamená, že keď dostaneš, to znamená od života ranu, alebo čokoľvek, čo ťa príde, to znamená, ten postoj rozhoduje, ktorý determinuje, to znamená, určuje, to znamená, že kam máš ísť. Naučiť sa vytvárať, to znamená, pozitívny postoj k prehrám.
že to nie je niečo, čo ťa má stiahnuť, ale niečo, čo ťa má naučiť. To nie je niečo, čo ťa má sabotovať. Ľudia prehrávajú, vyhrávajú. Proste raz je výhra, raz je prehra, raz je výhra, raz je prehra. Furt je to len nejaká hra. Ale problém je v tom, že my nevieme akceptovať prehry. A to z toho dôvodu, to znamená, lebo nikto nás nenaučil prehrávať a to svojím spôsobom, že keď sme prehrali, niekto za nami stál, to znamená už ako rodič, to znamená ako učiteľ a tak ďalej. Dokonca aj v škole sa prepadalo jeden ročník. Predstav si študentov, to znamená, že keď nedajú ročníky, že už by do školy nemohli chodiť a budú tupiť celý život. To znamená, to je už pravidlo, hej, to znamená, už je to úplne iný postoj toho študenta chodiť do tej školy. OK? A tak ďalej. Je to úplne iné postoje. My máme tá aj spoločnosť, aj tá výchova ohľadom problému alebo čohokoľvek, problém sa definuje ako niečo veľmi zlé. Problém sa nedefinuje ako situácia, ktorá je zlá, ale potrebuješ vedieť tú podstatu tohto problému, to znamená, že by si ju vedel v skutočnosti že by si vedel, to znamená ten problém odstrániť, ale hlavný problém je to, že ľudia nevedia prehrávať. Že keď prehrajú, si myslia, že to je niečo na furt. Okay? Že to je niečo, čo ich determinuje. Okay? Ja som prehral v živote asi 500 krát, možno 1000 krát. Stále idem. Okay? Keď si zoberieš základný údaj napríklad jednej jedinej veci, že človek, ktorý nikdy neakceptuje prehru, tak v konečnom dôsledku čo urobil? Vyhral. Stále hraješ len hru s pár peniazmi, s väčšími, s menšími a tak ďalej. Proste len prestan akceptovať ako prehru, to znamená ako niečo, čo by malo byť ako statické pre teba, to znamená tak ďalej. Je to falošný údaj, ktorý vo nás vytvorili, to znamená to, že vedeli sme prehrávať, Ježiš, keď prehrajem, postarali sa rodičia, to znamená už nikdy som do hry nešiel. A vtedy sa dostávame k nejakej stabilite, istote, ktorú nám dávajú z začiatku rodičia, potom nejaký systém a tak ďalej. Skôr by to už bol skoro politický podcast, to nie je pre politikov a tak ďalej. Tá bezpečnosť, ktorá tam je. Tak minulé, to znamená v jednom podcaste, to znamená, je zaujímavé, že som predvčerom čítal tento podcast, ale má tento pán pravdu. A povedal, že celý tento systém je nastavený nie preto, že by úspešní vyhrávali, ale že by neúspešní, to znamená prežili. Okay. Čiže tým úspešný človek je ten, ktorý robí maka a ide vpred. To znamená, hej, tým sú ešte brzdené nejaké možnosti. Ale tých slabších budeme chrániť. To znamená, ide to ako nejaký konvoj, ktorý je vojenský konvoj, to znamená, ktorý je tak rýchly, jak je posledný, to znamená vojači, ktorý je tam v tom poli. To znamená všetci. Tí vpredu nemôžu ísť, lebo sa príliš veľmi ďaleko vzdialia. Okay. A už nie sú v tom jednotnom konvoji a tak ďalej. Celý systém je nastavený, to znamená na ochranu, nie na výhru. Je to už systémovo choro nastavené. To znamená, ako tak, nehovorím, že je to nejak akože zle pre ľudí, ale systém je nastavený tak, niečo sa ti stane, postaráme sa o teba a tak ďalej. A pritom človek je schopný postarať sa o seba sám. Pritom človek je schopný zaakceptovať prehry. Pritom je schopný dokonca znásobiť prehry na dvojnásobné, trojnásobné, štvornásobné výhry. Je to v každom jednom z nás. Stane sa ti niečo, to znamená, zobereš túto, poučíš sa z toho, zobereš si z toho len tieto body, či už budem robiť, nebudem robiť. To znamená, každý jeden človek, to znamená tým postojom, jak v tých C-čkách, v tých výhrách, to znamená, keď už nemáš čo stratiť, to znamená, hraješ len túto hru, lebo keď hraješ hru, ide len o hru, nemáš čo stratiť, neber to takto vážne. Hry v živote, to znamená aj v biznisom a tak ďalej, doslova do písmena, to znamená niekedy, to znamená vraždia ľudí. Okay? Ľudia to berú tak vážne, tak osobne, tak nejak zakodované, to znamená súperenie, to znamená to súperenie je všade. Preboha, hej? To znamená je v škole, hej? Je v podnikaní, je v politike, hej? To znamená ľudia súperia, je to normálne, tak jeden príde, tak nebudem teraz po ňom strieľať. Nebudem sa vraždiť. Hej, teda nebudeme to. Zaakceptuj sa, pouč sa z niekoho, to znamená, kto je lepší, OK, čo lepšieho dobral a tak ďalej a hraj ďalej hru. Však každý potrebuje supera. Lebo keď budeš hrať sám, nemáš žiadnu hru, to znamená tým pádom automaticky ani nevyhrávaš, ani neprehrávaš a prestáva tá hra baviť. Čiže prehry sú súčasťou nejakého vývoja progresu. Problém u ľudí je, že nech sa berú, akceptujú prehru niečo ako osobné a vedia, že sa môžu spoľahnúť ako človek, ktorý keď ide podnikať, nejdem podnikanie, tak čo urobím? Zamestnám sa. Okay. Človek, ktorý si nemôže nájsť zamestnanie, to znamená, alebo čokoľvek, tak čo urobím? Idem na úrad práce. Človek, ktorý príde na úrad práce, to znamená, nehľadá si ani zamestnanie, alebo čokoľvek iné, tak aj na úrade práce. Čo urobím? Ja mám nič proti ľuďom, proti úradu práce. Začnem piť. A nadávať. Hej. A tak ďalej. Ten systém je tak, že ťa proste udržíte tam. A to je tá chorá hra, ktorá je tu na tejto spoločnosti ako také. Prehra je niečo automatické. To znamená, ktoré zaakceptuj, pouč sa a choď ďalej. To je všetko, čo ti chcem povedať. Nauč sa prehrávať. Ďakujem.